Chcel by som vám povedať všetkým, že vzdelanie je dôležité, začala škola, aj keď vás to veľakrát nebaví, naučte sa, nič vám to nezabere, hry vám neutečú a budete mať jednotky, budete spokojní, ľahký život. Vítaj späť na mojom channeli, moje meno je Selassie, ak si tu nový, určite pleskni odber, 10 500 lajkov pre nové TikToky, ak nájdeš TikTok, pošli ho na Discord, dneska ideme asi trpieť, pretože náš verný omietkový démon vraj tie TikToky kontroloval a povedal, že to sú zatiaľ najhoršie TikToky. Toky, aké kedy videl. Je to tak. Poďme na prvý TikTok. Ale však počúvaj. To Dunky Low, ne? Tomu ver. Babka mala Dunky Low. Počúvaj, musíme detkovi kúpiť Air Jordan jednotky. Vieš, čo som sa dozvedel? Začala už Nike dávať licenciu na predaj topánok už rôznym obchodom a dokonca... Foodshop. Obchod a dokonca aj Foodshop by mal mať licenciu na predaj Nike topánok. Alebo chod na Foodshop a daj kód SLANSY10. No, môžeš. No, urob ten tanec. Dobre! To bolo vybavené! Gratulujem, Selassie. Teraz to môžete všetci klipnúť a urobte z toho TikTok. Chcem to vidieť po celom TikToku fičať. Keď sa ťa rodičia spýtajú, ako si sa mal za ten čas, čo neboli doma. Okná mi rozbijali debili. Zápalky mi pchali do dverí. Žandári sem chodili. Že či neviem, kto to bol. Reku, keď som bol vedel, tak mu sekeru za***** do chrbta. Prečo ten Meliško vyprával, to bolo z jakého roku? Meliško legenda, to bol nejaký rozhovor asi, alebo také asi, niečo. Ja. Ja keď prídem domov o druhej a hovorím mame, že som nepil. Nie som triezby. Ja viem, že... Nepil som, hej, nepil som nič, hej, čo nám nájdeš, hej, čo je, hej. Adrian hovorí, počkaj, ale on má, si... on má nejakú túto tajoplnú stránku svoju asi. E tam je si burger? Je tam mehý burger. Ale však je to... Mestí burger. Ja, ktorá sa zobudí o tretej, že ide zabiť tú vy***anú muchu. Mucha. Je normálne zabíjať muchu bezbalovou pálkou? Mne takto vletel netopier o 11:30 večer v noci do okna a... Mal si z toho stres? Musel som ho vyhnať nejako tak, aby som mu neublížil a bolo to ako náročné, ale zvládol. Počkaj, keď ťa kusne netopier, stane sa z teba Batman? Stane sa z teba chorý človek. Vieš, ak sa hovorí, že nikdy nikoho nepodceňuj, lebo nakoniec sa môže stať, že dostaneš veľký kár do huby s veľkým extra bonusom aj s vajcami. Zjeď mi kár buzerant. Aha, to bol Mobboss 2016. Choďte ľudia si kúpiť všetky Mobboss videá a počítajte, koľkokrát tam droplo slovo B. Prečo Adrian Horniak má toľko TikTok účtov? Strašne by som to chcel vedieť. Túto enigmu chcem rozlúštiť. Dajte si to do slúchadiel. Áno, prosím. Viem noviť beatbox, takže počúvajte. No. Dobre. Teraz sem to daj Selassie a zvýš tam basy, nech všetci počujú, jak tam sú basy. Dobre. To je avokádová nátierka. Dal by si si takúto avokádovú s nivovou? Vždycky, keď idete na guacamole do nejaké mexické reštiky, tak to sa robí. Dobrú chuť. Toto je originál domáca mexická guacamole. Jo, huba buba, na k***e je moja veľká trúba. Na k***e je moja veľká trúba. Hovorili mi inak, že Eminem chce skončiť kvôli nemu. Áno, tak to by mal, kamarát. Je nový Rhyme God na scéne. Úžasné, úžasné. Ja nechápem tento mím s tým pánom úžasným, či ak sa volá. Že... Dnešné deti versus bežní ľudia. Chlapče, kurku máš rozviazanú. A mňa vyprávaš? Aldu, jedna cigaretka, aby som našla. Čo? Aj keby som mal, tak 12-ročnému decku nedám cigaretu.
Počujem, môj. Mám 12, taký ako ty si ráno na teba na rohlík. Ty gaštan, ešte jedno druhé slovo a dostaneš za uši. To je tvoj rezeň? To mi prišlo ako spojenie stokárov, Naked Bananas, Frlaj Zrebný a Vojmír. To bola že fúzia všetkých týchto štýlov dohromady. Je to tak? To je isté, čo... Hádam, že to zrovna po mojom prišlo, že to... Prečo by si mal pozerať Evžena a Selassieho? Majú veľa spoločného kontentu, pravda. Ty kokos! Vedia odosať čo pálivému jedlu a odolať, áno. Majú tajný detský kanál. Pravda. Majú hudobnú kariéru. Tomu ver, chceš mi azda povedať, že nie si stále presvedčený? Jasné, part 2, všetci na TikToku spustíme hnutie. Sleduj Selassieho a Evžena, daj im odber na všetky sociálne siete. Nemusíte dávať odbery, úplne bude stačiť, keď si moje video pustíte, kľudne aj mutnuté a necháte ho celé prejsť. Predstav si, že ideš na strednú školu úplne sám bez kamarátov. Vojdeš do triedy a vidíš toto. Čo urobíš? Dobre viem, čo si išiel povedať. Keby som v Amerike? Ne, nie. Toto je Aťko. Krásny Aťko. Chytá rybičky. Chce mať detičky. To bola akože nejaká pesnička správna. Dobrý deň, moje meno je Ježiš a dnes si ukážeme moje typické kúzlo, ktorým som známy, premením túto karafu vody na víno. A to je aký ročník? 90? Jakže aký ročník? No, poďme ďalej na nejaký ďalší TikTok, zaujímavý. Lidl mají zákazníci rádi a pravidelne sa k nám vracejí. Brauke? No a kde je ten jednoruký SBSkar 80 ročný? No, on bol ten SBSkar. Ho už preplo. Jednou mi řekl kámoš, hej, však ty máš mikinu celou od hoven. Já jsem se na něho úplně podíval a řekl jsem mu, ale však to je můj modní dopl... Nitus. Si predstav, že proste máš hovno na mikine a týpek ťa konfrontuje a ty povieš, že však ale to je môj módny doplnek. Prečo nezačal zase robiť Mal niečo? By. Nádhera, toto proste keby mi niekto poslal o 3 v noci, tak si úplne pískam. Áno. Dag mensen, this is Beatboxer part 2. Parkokit, parkokit, parkokit. Ten man veel lekkerder is. Pfutsit. To je boják! To bolo čo? Zakliala nás? Či nám sa triaseš? Čavko Kazma, oni nás odhalili. Vieš, čo si nás dal na TikTok, že aby sme robili videá za tých 10 000 eur, vieš? No, však ja som pravdu. Nás odhalili. No. Dali sme video aj s Figom, jak to, čo si hovoril, vieš? Tak ja si myslím, že teraz malo byť plan B, vieš? No. Počkaj, čo je plán B? Nejakej... Do plán B! Čo je plán B? Ideme do že rýchlo! Musíme hotovo, všetci, hoďte si rýchlo postaviť všetci atomové bunkre, nabalte sa na ďalšiu nukleárnu vojnu a... Počúvajte, keď niekto predávate pozemok, kde není spodná voda, ozvite sa mi, potrebujem súrne ešte... A keď niekto robíte s betónom a robíte výstavby pivníc, tak dajte... Potrebujem 70 tón betónu. No a 10 metrové steny. Počúvaj ma, nebolo to vôbec také zlé. Keď poviem raz, dva, tri, tak Evženovi sa strašne nafúkne hlava a odletí jak balón. Raz, dva, tri. Riď mi vytri.